Pamätám si vôňu jesene. Chladný vzduch a tekvice. Mala som 9 a bol Halloween. Počujete ten smiech? To boli ostatné deti. Boli sme na love, na cukríky. Sľúbila som mame, že sa vrátim o 7. Ale viete, aké to je, keď máte 9. Každé dvere znamenajú poklad. Susedia boli milí, naša ulica bola bezpečná. Aspoň sme si to mysleli. Zastavila som sa pri 2 domoch. A potom som urobila chybu. Klopala som na dvere, kde som poznala tvár, kde som sa cítila v bezpečí. A v tej sekunde, keď sa tie dvere otvorili, sa môj malý, bezpečný svet rozpadol. Môj smiech stíchol. A tá noc, ktorá mala byť o sladkostiach, sa premenila na tú najtemnejšiu, akú si len viete predstaviť. Obete Screamy príbehov majú tvár, ale nemajú hlas. V mojich videách ho dostanú. Rozprávajú svoj tragický príbeh sami, tak, ako sa naozaj stal, aby sa na ne nezabudlo, aby ich smrť nebola zbytočná. Volám sa Lisa Ann French. Narodila som sa 2. júna 1964. Bývala som v malom mestečku vo Wisconsine. Moji rodičia sa rozviedli, ale mama sa neskôr znovu vydala a ja som dostala malého brata. Vedela som, že život sa mení, ale tešila som sa. Bývala som typické dieťa. Skautka, vonku s kamarátkami, milovala som prechádzky po našej štvrti. Ten deň bol Halloween. Chcela som toľko cukríkov, koľko len môžem uniecť. Pôvodne som mala byť motýľ, ale nakoniec mama povedala, že je chladno a šiť krídla sa mi nehodí. Preto mi narýchlo urobila kostým len z nejakého starého kabátu a dostala som veľký čierny klobúk. Mala som ísť s kamarátkou, ale tá dostala trest a musela zostať doma. Tak som sa vydala sama. Hoci ma mama varovala, nech nie som dlho. Naše okolie bolo bezpečné. Vedela som, že vonku sú aj iní rodičia a deti. Nič ma nemohlo zastaviť. Chcela som stihnúť koledovanie a ešte halloweenskú party u susedov. Viem, že v správach tedy rozprávali o ostrých žiletkách a jedoch v sladkostiach, ale naša komunita sľubovala bezpečné prostredie. Odišla som z domu okolo 6. večer. Sľúbila som, že sa vrátim o 7. Ale nevrátila som sa. Mama si najskôr myslela, že sa snažím nazbierať čo najviac cukríkov. Ale keď odbila 8, jej strach bol silnejší. Išla ma hľadať. Prečesala okolité ulice. Volala moje meno, ale nenašla ani stopy. Pýtala sa každého, koho stretla. Správa o mojom zmiznutí sa rozšírila po celej štvrti. Čoskoro sa pridali susedia, ale ani oni nič nenašli. Nakoniec zavolala mama políciu. Naše tiché okolie zaplavili desiatky policajtov a hľadajúcich ľudí. Ich počet rástol každú hodinu. Pamätám si, že vyšetrovatelia zistili, že som bola len pri 2 domoch. U spolužiaka a u učiteľa. A potom som zmizla. Oba domy boli len pár minút od nášho. To znamená, že sa muselo stať niečo takmer okamžite po tom, čo som odišla z domu. Pátranie trvalo celú noc, ale nenašlo sa nič. Miestni obyvatelia a polícia rozšírili pátranie. Môj príbeh sa rozšíril po celom meste. Halloween mal byť nocou smiechu a radosti a namiesto toho sa stal kolektívnou nočnou morou. Tisíce ľudí teraz hľadali odpovede. Druhý deň nepriniesol nič, ale nechceli to vzdať. Vytlačili tisíce letákov s mojou fotografiou. Dobrovoľníci ich lepili po celom meste, ponúkali im bezplatný benzín na pátranie. Viac ako 5000 ľudí prečesalo každú ulicu, les, pole, rieku. Nikto ma nemohol nájsť. Dni plynuli. A potom, 3. novembra, 3 dní po mojom zmiznutí, prišiel ten telefonát. Farmár prechádzal malým mestom Tajkída, len niekoľko kilometrov od nášho domu. Zbadal pri ceste 2 vrecia. Počul o nezvestnom dievčatku a tak sa rozhodol ich skontrolovať. V jednom z nich našiel moje telo, v tom druhom moje oblečenie.
Farmár sa ponáhľal k najbližšiemu telefónu a zavolal políciu. Kým dorazili, zhromaždili sa tam desiatky miestnych obyvateľov. Všetci boli v šoku. Vyšetrovatelia potvrdili, že telo patrí mne. Poslali ma súdnemu lekárovi. Zistili, že som bola napadnutá. Najprv si mysleli, že príčinou smrti bolo uškrtenie. Ale neskôr sa zistilo, že v skutočnosti som zomrela na šok. V roku 1973 neboli testy DNA bežné. Detektívy sa spoliehali na to, čo našli. Forenzní experti prešli moje šaty, zbierali vlákna, ktoré sa zdali byť neprirodzené. Našli aj jeden vlas. Ale žiadne otlačky prstov. Žiadne. Ani na mojom tele, ani na mojom oblečení, ani na tých vreciach. Ľudia boli pobúrení a báli sa. Rodičia držali svoje deti a žiadali, aby polícia konala. Okamžite. Môj pohreb sa konal len 3 dni potom, čo našli moje telo. Prišlo toľko ľudí, že museli postaviť niekoľko radov stoličiek, len aby sa všetci mohli rozlúčiť. Viem, že moja mama trpela nepredstaviteľne. Polícia robila, čo mohla. Bez pevných stôp sa zamerali na rekonštrukciu mojich posledných krokov v tú noc. 2 domy, kde som dostala sladkosť. A potom som zmizla. Muselo sa to stať takmer okamžite, ako som odišla z druhého domu. Vyšetrovatelia mali 2 teórie. Ale obe boli strašidelné. Že ma videl nejaký cudzinec a vylákal preč. Ale ja som nebolo to dieťa, ktoré by odišlo s cudzím človekom len tak. A druhá, zaklopala som na nesprávne dvere niekoho, kto tam býval a napadol ma. To sa im zdalo pravdepodobnejšie. Polícia začala klopať na dvere celej ulice. Pýtali sa každého. Prešli desiatky domov, no každý tvrdil, že som u nich nebola. Tak začali skúmať domácnosti hlbšie a zužovať okruh. Vylúčili domy len so ženami. Domy, kde som už bola. Pritom vedeli, že budem klopať len tam, kde sa cítim bezpečne a kde som poznala rodinu. Opýtali sa mojej mamy, koho iného na tej ulici som poznala a komu som dôverovala. Vymenovala pár mien, ale jedno meno okamžite vyniklo. Gerald Turner. Býval so svojou priateľkou a ich malou dcérkou o kúsok ďalej na ulici. Prečo on? Dobre som ho poznala. Býval predtým v dvojdomku hneď vedľa nás. Naše rodiny sa neustále stretávali. Často som sa hrala s jeho dcérou, ale rada som sa rozprávala aj so samotným Geraldom. Značením som mu ukazovala nové veci, ktoré mi kúpili rodičia. A on vždy predstieral, že ho to zaujíma. Vyšetrovatelia mali celkom jasný časový rámec môjho napadnutia. Len pár minút potom, čo som odišla z druhého domu. A práve v tomto krátkom čase bol Gerald doma sám. Jeho priateľka s dcerou boli na halloweenskej party. Mal dokonalú príležitosť. Hoci na ňom nezaznamenali žiadne očividné známky viny, detektívom sa na jeho odpovediach niečo nezdalo. Jeho reakcie im nesedeli. So všetkými týmito informáciami bol najpravdepodobnejším podozrivým z celej ulice. Vypočúvali ho znova a znova, ale on popieral akúkoľvek účasť. Súhlasil s testom na detektore lži, no niektoré jeho kľúčové odpovede boli nepresvedčivé. Policajti sa ho snažili prinútiť k priznaniu, no nedal sa. Keď požiadali o test, rázne odmietol. Detektívy sa vrátili k tým obmedzeným fyzickým dôkazom, ktoré mali. K tým vláknam a jednému ľudskému vlasu. Zistili, že ten vlas s najväčšou pravdepodobnosťou nebol z hlavy, ale z tela vraha. Polícia získala povolenie prehľadať Geraldov dom a odobrať mu vzorky. V jeho spálni si okamžite všimli prikryvku na posteľ. Mala rovnakú farbu ako vlákna nájdené na mojom oblečení. Forenzní experti potvrdili, že vlákna mohli pochádzať z tej deky, ale bez DNA to nevedeli dokázať so 100% istotou. Vzorka vlasov? Zhodovali sa vo farbe, ale opäť. Bez testov DNA nebolo možné dokázať, že to bol skutočne on. Napriek tomu tieto zistenia prehlbovali ich podozrenie. Vyšetrovatelia na Geralda neustále tlačili, konfrontovali ho znova a znova,
Ale on sa držal svojho príbehu. Prisahal, že s mojou vraždou nemá nič spoločné. Vlieklo sa to celé mesiace. Pre moju rodinu to bola neopísateľná bolesť. Nielen, že utrpeli stratu, ale museli žiť s mukami nevedomosti, kto mi vzal život. Zatiaľ, čo Gerald tvrdohlavo popieral. Detektívy sa rozhodli znovu hovoriť s jeho priateľkou. Chceli vedieť viac o tej noci. Povedala im, že ona a ich dcéra sa vrátili z halloweenskej party okolo 4:08 večer. Keď vošla, videla Geralda ležať na gauči v župane. Okamžite jej povedal, že sa necíti dobre a potrebuje si len oddychnúť. Ale to nebol koniec. Kým sedela v obývačke, Gerald neustále vstával, išiel na chvíľu do spálne a potom sa rovnako rýchlo vracal späť. Povedal jej vždy, aby ho nerušila. Trval na tom, že potrebuje pokoj. Zdalo sa jej to zvláštne, ale pripisovala to tomu, že sa necíti dobre. Krátko na to odišla s dcérou navštíviť svoju matku. To potvrdilo podozrenie polície. Ale stále nemali ten dôkaz, ktorý potrebovali. Takto to šlo až do 8. augusta 1974. Bolo to 9 mesiacov po mojej smrti. Priviedli ho na ďalší výsluch a zrazu Gerald sa zlomil. Rozhodol sa priznať. Konečne povedal detektívom, čo sa naozaj stalo. Naozaj som prišla k ich dverám pre sladkosti. Dvere sa otvorili a ja som hneď prišla dnu a ukázala mu vrecko na sladkosti. Poznali sme sa, veď sme boli susedia. Hrávala som sa s jeho dcérou. Cítila som sa príjemne. Začali sme sa baviť o cukríkoch, o tom, čo som už nazbierala. Bol milý. Presne taký, ako vždy. A potom prišla tá chvíľa, kedy sa to zlomilo. Povedal mi, že mi ukáže niečo špeciálne, aby som išla za ním do spálne. Neopatrnosť dieťaťa, ktoré verí, že dospelý, ktorý ho pozná, by mu nikdy neublížil. A ja som šla, bez jediného zaváhania. Pretože som mu verila. Jeho priateľka a dcéra boli preč. A v tej sekunde mal v mysli len jednu vec. Zneužiť ma. Vzal ma do spálne, kde ma sexuálne napadol. Po čine zistil, že nedýcham. Spanikáril. Tvrdil, že to nechcel urobiť. Dal hlavu na moju hruď a zistil, že mi ešte stále bije srdce. Pokúšal sa ma preto oživiť. Ale v tom začul, ako sa jeho priateľka s dcérou vracajú domov. Presunul moje telo z postele do kúpeľne, ktorá bola spojená so spálňou. Potom vyšiel do obývačky, ľahol si na gauč a povedal priateľke, že mu nie je dobre. Vracal sa každých pár minút do obývačky. Bol vydesený. Vedel, že ak by jeho priateľka vošla do kúpeľne, okamžite by uvidela, čo so mnou urobil. Robil všetko, čo mohol, aby tomu zabránil. Keď jeho priateľka odišla k matke, začal vymýšľať, ako sa má zbaviť. Pretiahol si ponožky cez ruky, aby nezanechal otlačky prstov. Schmatol 2 vrecia na odpadky a napchal do nich mňa a moje veci. Odviezol ich do blízkeho mesta a zahodil pri ceste. Kým moja rodina a susedia začali horúčkovito pátrať, Gerald už zametal stopy. Jeho priznanie šokovalo nielen moju rodinu a mesto, ale aj samotných vyšetrovateľov. 9 mesiacov ho nemohli obviniť. A potom sa z ničoho nič priznal v živých detailoch. A čo je najdôležitejšie, poskytol polícii informácie, ktoré by nemohol vedieť nikto iný. Bol zatknutý a obžaloba začala s prípravami na súd. Prokurátor však tesne pred začiatkom procesu čelil neočakávanému problému. Gerald svoje slová odvolal. Tvrdil, že priznanie napísala polícia a on ho podpísal len preto, lebo bol vyčerpaný ich neustálym nátlakom a obťažovaním. Napriek tomu nebolo pochyb o jeho vine. Dokonca jeho bývalá priateľka, ktorá vtedy netušila, čo sa stalo, verila, že je zodpovedný a svedčila proti nemu na súde. Obžaloba ukázala vlákna z môjho oblečenia. Zhodovali sa s prikryvkou v jeho spálni, presne na mieste, kde ma napadol. Ale najsilnejším dôkazom zostalo jeho priznanie.
Obsahovalo príliš veľa konkrétnych a šokujúcich detailov na to, aby si ich polícia mohla vymyslieť. Nakoniec bol Gerald uznaný vinným. Dostal 38,5 roka vo väzení. Lenže týmto jeho príbeh neskončil. Napriek ohavnej povahe jeho zločinu bol predčasne prepustený za dobré správanie. V roku 1992, len po 17 rokoch za mrežami, odišiel na slobodu. Nebol priamo hodený do spoločnosti. Namiesto toho ho umiestnili do prechodného zariadenia v Milwaukee, kde žijú bývalí väzni. Pod dohľadom, kým sa adaptujú. Moja rodina bola zničená. Ľudia zúrili. Myšlienka, že takýto nebezpečný zločinec žije v ich komunite, bola nepriateľná. Obyvatelia požadovali, aby ho úrady okamžite odstránili. Mestskí a štátni úradníci sa pripojili k verejnému protestu, hoci nemali právomoc. Trvalo to rok, no nakoniec sa rozhodli. Gerald pôjde späť do väzenia. Ich vyšetrovanie odhalilo, že komisia pre podmienečné prepustenie urobila chybu. Gerald nikdy nemal mať nárok na predčasné prepustenie. Približne v tom čase začali štátni úradníci pracovať na novom zákone. Mal zabrániť tomu, aby nebezpeční zločinci, ako je Gerald, boli kedykoľvek znovu prepustení do spoločnosti. Navrhovali, aby tí, ktorí boli odsúdení za sexuálne útoky a predstavovali vysoké riziko opakovania, neboli po odpíkaní trestu vrátení do spoločnosti. Namiesto toho by boli prevezení do zabezpečených zdravotníckych zariadení a držaní tam, kým by lekári nerozhodli, že už nepredstavujú hrozbu. Ten zákon bol pomenovaný po ňom. Turnerov zákon, prijatý v roku 1994. Všetci dúfali, že to zablokuje akékoľvek jeho budúce pokusy o slobodu. Ale len o pár rokov neskôr, v roku 1998, prišla ďalšia rana. Gerald znova požiadal o predčasné prepustenie. Komisia pre podmienečné prepustenie ho odmietla klasifikovať ako nebezpečného sexuálneho delikventa. A to napriek usvedčujúcim svedectvám počas pojednávania od jeho bývalej manželky a niekoľkých bývalých priateliek. Každá z nich rozprávala podobné príbehy o tom, ako ich Gerald opakovane zneužíval, keď odmietli jeho návrhy. Aj napriek týmto presvedčivým svedectvám nebola komisia presvedčená, že Gerald spadá pod jeho vlastný zákon. A tak bol znovu prepustený. Nasťahoval sa späť do prechodného zariadenia. O niekoľko mesiacov neskôr takmer napadol úradníka nožom počas bežnej kontroly. Ale aj potom mu bolo dovolené zostať na slobode. Ďalší šok prišiel nasledujúci rok. Gerald žaloval spoločnosť zaoberajúce sa odpadovým hospodárstvom, ktorá ho odmietla zamestnať. Podľa vtedajších zákonov mu nemohli odmietnúť prácu len kvôli jeho trestnému záznamu. Súd rozhodol Geraldov prospech a bol odškodnený nezverejnenou sumou peňazí. Zločinec, ktorý ma zabil, dostal peniaze za odškodnenie. Tento stav trval až do roku 2003. Gerald stále žil v tom prechodnom dome, pravidelne kontrolovaný políciou. Počas jednej z rutinných návštev objavili policajti na jeho počítači obrovskú zbierku znepokojujúcich fotografií a videí pre dospelých. Zistili, že tiež sledoval 3 filmy o sériových vrahoch. Podmienky jeho podmienečného prepustenia mu to prísne zakazovali. Okamžite bol zatknutý a sudca ho poslal späť do väzenia na 15 rokov. Moja rodina si myslela, že konečne toto je koniec, že Gerald strávi zvyšok svojho života za mrežami. Ale opäť čelili ničivému zvratu. Komisia pre podmienečné prepustenie odmietla predĺžiť jeho trest. Gerald mal byť prepustený v roku 2018. Moja mama odmietla akceptovať, že by sa mohol znova dostať na slobodu. Spustila petíciu. Rýchlo zhromaždila tisíce podpisov a pritiahla národnú pozornosť. Nikto nechcel, aby sa takýto nebezpečný zločinec vrátil do spoločnosti. Miestne aj štátne úrady podporili toto hnutie. Spoločne začali pracovať na zrušení rozhodnutia o jeho prepustení. Tento raz sa odvolali na Turnerov zákon a tvrdili, že by mal byť prevezený do zabezpečeného psychiatrického zariadenia. Gerald sa bránil.
Najal si právnikov, aby napadli rozhodnutie a právny boj sa ťahal roky. Nakoniec, v roku 2022 súdca vyniesol konečné rozhodnutie. Gerald skutočne spadá pod zákon, ktorý nesie jeho meno. Súd rozhodol, že predstavuje hrozbu pre ostatných. Namiesto prepustenia bol poslaný do zabezpečeného psychiatrického zariadenia. Ale ani po tomto rozhodnutí sa jeho právnici nevzdali. Podali odvolanie a stále bojujú o zrušenie tohto rozhodnutia. Počas svojho pobytu vo väzení napísal list adresovaný mne. Pochybujem, že by som si niekedy dokázal plne uvedomiť hrôzu, ktorú si z mojej strany zažila. Stále ťa vidím, ako stojíš vo dverách s tým steným klobúkom a usmievaš sa, že som ťa spoznal. Potom vidím, ako sa radosť v tvojich očiach mení na strach, keď za tebou zatváram dvere. Raz dokonca povedal, že keby tento zločin nespáchal na Halloween, ale v nejaký obyčajný iný deň, tak by prípad nedostal toľko pozornosti v médiách a že by to vlastne nikomu ani tak nevadilo. Môj príbeh sa skončil v ten Halloween v roku 1973, ale boj mojej rodiny pokračoval celé 10 ročie. Boj, v ktorom museli čeliť zrade systému, zradnému prepúšťaniu, súdnym chybám a zločincovi, ktorý sa neustále snažil vrátiť na slobodu. Hrozba nemusí prísť z tmavého lesa. Niekedy prichádza z dverí, na ktoré klopete, a od ľudí, ktorých poznáte a veríte im. Čo si myslíte o mojom prípade? Dalo sa niečo urobiť inak? Niečo, aby môj život takto neskončil? Učte svoje deti, aby verili svojim inštinktom. Učte ich, že aj známa tvár môže skrývať zlo. Bojujte za spravodlivosť, aj keď systém sa niekedy mýli. Bojujte za to, aby ste zaistili, že tí, ktorí ublížia, zostanú tam, kde patria, mimo našich ulic. Boj za moju spravodlivosť trvá dodnes. Gerald sa nevzdáva a stále bojuje o to, aby sa dostal na slobodu. Ale rovnako sa nevzdáva ani moja rodina. Som Lisa Ann French a ja ďakujem, že ste si vypočuli môj tragický halloweenský príbeh.